dojatý, že vás... Vítame vás na kurze varenia. Že dojatý. Poukeraj si slzy. Každopádne, tie skromné podmienky tu, ale také teplo a úplno tu je. Páči sa mi, že medzi sladomami je taká atmosféra ohromne. Dúfam, že zostane, že vydrží. Trofeje tu máme pre vás, podostupne ich podovzdávame. Mám aj nejaké drobné... No teda nejaké. Každému jedno pekné tričko Fuchs ešte. Bude pasovať. Ale predtým všetkým, než začneme tú našu časť, Miro, môžeš? Ja si myslím, že Aleš by za teba zaslúžil, že by si zaslúžil dostať od Mira, lebo Miro mu to viesol, ten sklenený poltanier, nepoužiteľný v kuchyni. Ale myslím, že veľmi hodnotná vec je to. Miro by tomu mohol trošku povedať, lebo bol tam, keď dostal taký. Je to, Aleš, poď prosím ťa si to prevziať. Je to, za čo to vlastne? Je to za druhé miesto v zóne strednej Európy. Prvý len takou nejakou polštou. Tak bol prvý alebo druhý? Skončil oficiálne druhý, ale druhý by bol prvý. Bez nám je stále prvý. Môže panovať, že nebol na tom vyhodnotené, bolo fantastické. Boli tam správne ľudia. Gratulujeme! Ja sa so všetkými hrdinami slalomárskymi chcem pofotiť, lebo musím povedať, že som strašne hrdý na to, akí ste šikovní vodiči, že robíte dieru do MZR-ka, že robíte dieru na medzinárodnej úrovni. Som do sveta chyba, no, neviem, či sa slalomárskymi na svete dá robiť, ale každopádne som fakt rád, že ste takí dobrí asi a že ste slalom verní stále. Neboj sa, ty sa to naučíš. Mne nie, tak nahládam, pardon. Nájdem nejaký voľný fiat. Než začneme, chcel by som vám teda toľko povedať, že počas zimy, tak ako vždy aj tento rok, budeme riešiť nejakú opäť anketu v mysle najobľúbenejších a najneobľúbenejších tratí, lebo mám v pláne, alebo teda v talóne, dve nové miesta. Kde? Jedno je nejaké, prísem si vraj nejaké letisko, niekto mi napísal, že prišiel chalán na slalom posledný do Trebatíc a 3 dní na to mi napísal e-mail, že či viem, že niečo v Prisenci je a že tam už bolo nejaký podnik a že sa tam mám prispôsobiť.